Na Slovensku si môžeme gratulovať najnižšie platy v Európskej únii, ale ceny ako vo Švajčiarsku. Inde za rovnakú prácu dostávajú trojnásobok a my si pomaly musíme brať spotrebný úver na nákup chleba a masla. Ako sa to sakra stalo? Pri súčasných platoch a platbách nájmu alebo hypotéky plus energie, internet, mobil, jedlo, zistíš, že ti z výplaty ostane tak maximálne na cestu autobusom do práce, ak si teda nekúpiš lístok na splátky. A teraz to najlepšie, zájdeš do obchodu, kde na teba z police mrkne chlieb za 2 aj 3 eurá, hoci len nedávno stál pod euro. A dokonca je z neho polovica. Ale suchý ho jesť nebudeš. Pripočítaj šunku, syr a odrazu máš kráľovské raňajky, ale len kráľovsky drahé, pretože v Nemecku si rovnaký nákup nevšimne ani dôchodca. Má to skoro zadarmo a vo mnoho inšej kvalite. Ale ty to zaplatíš, lebo veď ako povedal klasik, štát je tu pre ľudí. Akurát sa zabudlo dodať, že pre tých ľudí na správnych miestach. Prečo je to tak? Lebo sme lacná pracovná sila. Slováci sú v očiach korporácií ideálni. Makáme jak šróby, ale pýtame si menej než afgánsky robotník na montážnej linke. K tomu si pridaj politické sľuby, ktoré sa plnia asi tak často, ako sneží v júli, a máme tu dokonalý recept na ekonomickú tragédiu. Kam to povedie? Mladí budú aj naďalej odchádzať do zahraničia. Logicky, na čo by tu ostávali, keď nikomu na nich nezáleží. Kúpna sila sa nezvyšuje, platy na úrovni almužny, žiadne bývanie, tak to samozrejme pôjdeš radšej tam, kde si za 1 hodinovú mzdu môžeš dovoliť viac, než len jogurt v akcii. A potom sú tu tí, ktorí rezignujú a ostanú aj za takýchto podmienok. Pravidelne si zašomrú a budú dúfať, že raz príde vláda, ktorá to celé opraví. Spoiler, takáto vláda nepríde. Slovensko sa stalo krajinou lacnej práce a drahého života. Kombinácia, ktorú by neodporúčil ani ekonóm po 5 pivách. A kým my budeme ďalej čakať na zázrak, politikom a oligarchom bude stačiť otvoriť ďalší balík s dotáciami z Bruselu. Pretože veď kto to celé zaplatí? No predsa ty, obyčajný človek.